Tak fajn, vítam vás opäť, drahé pany, pokračujeme ďalej s výkladom, nakoľko mi seklo video. Takže ideme sa pozrieť na to, čo vás čaká v mesiaci apríl, čo vám ide do života, dobre? Viete čo, budete veľmi zahlbení do seba samých. Budete prechádzať akousi regeneráciou duševnou. A budete bádať sami v sebe, budete v sebe triediť, áno, čo v živote chceme, čo v živote nechceme, akým smerom sa pohneme, ktorých ľudí vylúčime zo života, komu dáme možnosť vstúpiť do nášho života. Dobre, budete riešiť takéto veci v mesiaci apríl. Takýto vzkaz tu mám pre vás, drahé pany. A prechádzame na znamenie Kozorožec. Tak, fajn. Drahí kozorožci, ja vás vítam v inom svete výkladov. Poďme sa pozrieť na mesačný výklad na mesiac apríl. Pre vás kozorohov začíname láskou pre zadaných kozorohov. Niekomu tu ide pozitívna zmena, krásne šťastie, niekomu tu ide reálne dieťatko do života. S tým spojená samozrejme radosť a šťastie. Niekomu ide svadba, niekomu tu ide zásnuby, tu idú, áno, takže bude to veľmi príjemný mesiac pre niekoho z vás. Poďme sa pozrieť na nezadaných kozorohov, čo tu majú oni v oblasti lásky. Dávajte si pozor, drahí kozorózy, či vás niekto neťahá za nos, pretože pokiaľ tu máte niekoho, s kým si myslíte, že budete vo vzťahu, tak tento človek vám prechováva pretvárku, nie je k vám úprimný, je falošný. Prídete na to a až potom sa uvidí, či z toho vzťah bude alebo nie. Tak fajn, toľko pre vás ohľadom lásky a ideme sa pozrieť na prácu pre kozorožcov. Začíname so zamestnanými kozorožcami. Zamestnaní kozorožci budú mať náročnejšie obdobie teraz v práci, bude na vás vyvíjaný tlak a nátlak. Niektorí z vás si vezmú naozaj PN-ku a radšej ostanú doma. Poďme sa pozrieť na kozorožcov, ktorí prácu nemajú. Ide vám sem pracovná vyhliadka, ale buďte obozretní, pretože je tu niekto, kto vám môže túto prácu zhatiť, môže vám to nejakým spôsobom prekaziť, zničiť, a to z obyčajnej a primitívnej žiarlivosti. Takže dávajte si pozor na to, akých ľudí máte vo svojom okolí a hlavne vedľa seba. Poďme sa pozrieť na kozorožcov živnostníkov. Živnostníci, niečo, po čom túžite, niečo, čo si myslíte, už máte na dosah ruky, vám do života nepríde. Taká správa je tu pre vás. Takže teraz sa pozrieme na to, čo vám... Jakubko, s tým sa nehraj, buď taký láskavý. Odlož to a hraj sa s hračkami. Takže ideme sa pozrieť na to, čo vám ide do života v mesiaci apríl. Chráňte svoj poklad, nájdite v sebe iskru a začnite veci riešiť ohnivejšie, by som povedala. Pre niektorých je tu nutné rozísť sa s ľuďmi, ktorí vám už viac neprinášajú nič do života, respektíve nič, čo by vám prinášalo osoch, skôr vám z toho života berú, dobre? Takže takýto vzkaz tu mám pre vás, drahí kozorožci. Ja sa s vami lúčim, želám vám všetko dobré a teším sa na vás niekedy inokedy. Majte sa.